či si mám kúpiť celú hru, lebo tam je taká miestnosť, ktorú musíš mať za 5 eur. Ale teraz to ešte nemám, tak mi napíšte, lebo je to demo. No, že ju teraz vydali proste, tak ideme si vytvoriť nový svet. Are you sure? Yes. A vieme, ak sa to už hrá proste. Rip up dáme. To proste je nejaký účet. A on ma proste teraz vyhodí z môjho domu. Nechám vám dať, ak si to stihnete aj prečítať. Je to iné ako keď YouTube točia hry a nehrajú to nikdy. Tuto zoberiete kanvičku. To je toto detka, on ju hľadá. To je jediná vec, že ostal si od ledy. Možno sa to dozvieme potom, lebo čo keď mu vlastne zomrela? Buď nezomrel, alebo zomrel. Tuto máme ísť za týmto. Tak tomuto tu povedieme. Máme token, dáme. Teraz pojeme sem. Dáme to jahode. Neviem prečo, možno dáme rip up. Nie, akože to, že rip up, on to neroztrhoval, on to doručil, ale proste inak sa to nedá si tieto. Máme samhetku. To vidíte. Teraz musíme ísť sem vlastne. Toto musíme prebehnúť, lebo nemáme taký meč a pre ten meč ideme. Spravíme potom. Chápete? Hlavne, že tam píše, že mu zaberá miesto. A ja vám ukážem potom. Nebudem vám teraz spoilerovať. A chcem vám to fakt ukázať. Si myslí, toto neriešte, tak toto nič. Tam je iba taký, čo potrebuje proste ten typek tam potrebuje nejaký sprej a ten som nenašiel, ten asi bude za tie peniaze. Tuto to polejeme a máme sol. A teraz vám idem ukázať to, čo som hovoril o tom slimákovi Jakeovi. Teraz vlastne týchto vy zabíjate. Takto, krásne, bam. Táto hra je bez Wi-Fi, keďže chcete vedieť. A strašne ma baví. Toto mi nešlo splniť, že proste, že stratila decko, hlavne, že sa usmieva ako... Hlavne, že ty kokos, ona vyzerá ako decko. A ešte ty kokos sa úplne škýri. A teraz vám idem ukázať to, čo som už slúboval. Aha, onže. Proste čítajte si, že mu zaberá miesto už víkend a nezaplatil ani cent. Teraz ho zabijem, lebo mu zaberá miesto. Zoberiem cash, že Jerry was going to pay his rent, že mu musí zaplatiť. A on teraz, že bro, what did you kill Jerry? He was definitely the one. A teraz, že oh wait, on dal peniaze, cool beans, haha. Že zrazu mi dal peniaze a už nepotrebuje to, že je mŕtvý. Jerry Snail. A teraz haha. Že si kúpil za to čipsy. Toto zabijeme. Bam. Ja toto hru tak prežívam, sorry, že vám rozprávam o tom tak malo, ale proste ja to prežívam úplne.
teraz toto nič, títo sa mi odomknú až potom, to natočíme v druhej časti, lebo nemôžeme splniť celé zadarmo, že ani to. A poslednú vec, čo si idem ukázať, týchto ľudí. Proste potrebujem haircut, keď niečo si to môžete stopnúť, lebo ja to sem preskočil, lebo už 5 minút. Tento to nič, tohto neriešte, tento rozpráva o tom, že som strátil ten dom, tento a tento je blbý proste. Tento sa mi odomkne potom, tento okolo stojím. Ten oranž proste niečo rozpráva. Títo teraz majú tú pauzu, tento chce nejaký sandwich a to musím na to niečo spojiť, to si ukážeme v druhej časti. A teraz jediné, čo si ukážeme je, tu musíme ísť, splním takého bossa dneska, hej. Ale na to vlastne musím splniť hento. Toto preskočím, lebo to je taká... Ja to nechám iba dokým to skončí, lebo vy si to môžete aj stopnúť. Že má 3 subs. A teraz musím ísť sem. Za tým hentým, čo tam bol ten supermarket, tam musím ísť. A naposledy, čo si ukážeme, je boss. Boss sme si ukázali veľa. Alebo chcete bossa v ďalšej časti? Alebo bossa si ukážeme v ďalšej časti, hej? Lebo to je fakt OP a už máme 6.53, takže chill guy. Iba mu dám toto proste a to bude jedine, čo splním. A natočím druhú časť. Iba proste. Teraz mi ukáže to isté. A toto je čaute, toto bude boss, tam. Nebudem vám spoilerovať a čus.